Milí priatelia, veľmi sa teším, že strana Hlas, ale aj predseda Matúš Šutaj Eštok prevzal tému zákazu sociálnych sietí do 15 rokov. Len veľká škoda je, že sme už pred rokom túto tému mohli riešiť a dnes už mohla byť platná a tým sme mohli pomôcť mnohým tínedžerom a deťom, aby neboli závislí na sociálnych sieťach. A napriek tomu, že ja som tento zákon pripravoval, napriek tomu, že už pred rokom som to hovoril, teším sa, že teraz si to prevzal aj predseda strany Hlas, aj samotná strana Hlas to chce presadiť. V úrovni Európskej komisie Európskeho parlamentu sa koná a pripravuje sa zákon na obmedzenie veku pre používanie sociálnych sietí. Samotný Európsky parlament prijal nelegislatívnu rezolúciu, kde navrhuje minimálny vek 16 rokov pre používanie sociálnych sietí, prísnejšiu verifikáciu veku, čiže overovanie, či užívateľ má alebo nemá 16 rokov, a obmedzovanie manipulatívnych a návykových prvkov. Tu sú tzv. Algoritmy, ktoré obmedzujú u detí kreatívnosť. Kým bude prijatý zákon na európskej úrovni, tak už štáty ako Francúzsko, Dánsko, Nórsko a teraz už aj Slovensko uvažuje prísť so zákonom, ktorý skôr obmedzí používanie sociálnych sietí u detí. Okrem tejto témy aj zákaz predaja energetických nápojov. Zákaz predaja energetických nápojov nám prešiel aj v druhom čítaní, teraz je v Bruseli. Predpokladám, že v najbližšej dobe bude doručený naspäť ku nám na Slovensku a pôjde do tretieho čítania.